30. kapitola. Najväčší nepriateľ. Vzťah s Kristom a vytrvalá bdelosť je prekresťana zárukou odolnosti voči nástrahám protivníka. Položím nepriateľstvo medzi teba a ženu, medzi tvoje potomstvo a jej potomstvo. Ono ti rozmliaždi hlavu a ty mu schvatneš petu. Boží rozsudok nad satanom po páde človeka do hriechu bol súčasne prorockým výrokom o veľkom boji, ktorý trvá už tisíc ročia a potrvá do konca času za účasti všetkých ľudských pokolení, ktoré žili a budú žiť na zemi. Boh oznámil Položím nepriateľstvo Toto nepriateľstvo nie je teda niečím neprirodzeným. Keď človek prestúpil Boží zákon, skazilo to jeho charakter, takže sa ocitol na strane satanovej. Nepriateľstvo medzi pôvodcom hriechu a hriešným človekom je neprirodzené. Odpadnutím od Boha sa prirodzenosť jedného i druhého zvrátila. Odpadlík nemá pokoj, kým svojim príkladom nezvedie aj iných a nezíska ich súcit a podporu. Preto sa padlí anieli a bezbožní ľudia spájajú a zjednocujú proti nebu. Namiesto toho, aby sa celé ľudstvo postavilo satanovi na odpor, spojilo sa s ním proti Bohu. Satan zvádzal človeka k hriechu rovnako, ako zvádzal k vzbure anielov, aby v boji proti Bohu získal spojencov. V nenávisti voči Božiemu synovi Kristovi je medzi ním a padlými anielmi úplná zhoda. Aj keď sa v ostatnom zhodnúť celkom nemuseli, v odpore voči vládcovi vesmíru boli celkom jednotní. Keď však Satan počul Božie vyhlásenie, že medzi ním a ženou, ako aj medzi jeho semenom a jej semenom bude nepriateľský vzťah, pochopil, že jeho úsilie zvrátiť ľudskú povahu bude obmedzené a človek určitým spôsobom získa silu odolať jeho moci. Satanovo nepriateľstvo voči človeku vyplýva z toho, že človek sa vďaka Kristovi stal predmetom Božej milosti a lásky. Satan by rád zmenil Boží plán záchrany človeka, rád by zneuctil Boha tým, že znetvorí a znehodnotí jeho dielo rád by v nebi spôsobil žiaľ a zem naplnil biedou a záhubou. Všetko zlo by potom predstavil ako následok Božieho rozhodnutia stvoriť človeka. Účinná zbraň proti nepriateľovi. Nepriateľstvo voči Satanovi je v človeku dielom milosti, ktorú do ľudského srdca vkladá Kristus. Bez nej a obnovujúcej sily by človek zostal satanovým zajadcom a sluhom vždy ochotne vykonávajúcim jeho rozkazy. Nový prvok v človekovi vytvára nepriateľstvo tam, kde bol dosiaľ súlad. Kristova moc mu umožňuje odolať tyranovi a uchvatiteľovi. Veď len od Boha môže človek dostať silu nenávidieť hriech namiesto toho, aby ho miloval – odolávať vášňam, ktoré ho chcú ovládať a výťaziť nad nimi. Rozpor medzi Kristovým duchom a duchom Satana sa najvýraznejšie prejavil v tom, ako svet prijal Krista. Židia ho nezavrhli, pretože prišiel chudobný, bez lesku a slávy. Oni postrehli, že jeho moc dokonale vyváži akýkoľvek nedostatok pozemských výhod. Nenávisť bezbožných ľudí vyvolávala predovšetkým Ježišova čistota a svetosť. Kristov život, plný seba zaprenia a čírej zbožnosti, bol stálou výčitkou pyšnému a zmyselnému národu a vyvolával nepriateľstvo voči Božiemu synovi. Satan a jeho služobníci sa spojili so zlými ľuďmi, aby spoločne odporovali nebeskému zástancovi pravdy. Proti nasledovníkom Ježiša Krista možno pozorovať rovnaké nepriateľstvo, aké brojilo proti ich majstrovi. Kto chápe odpornú povahu hriechu a mocou z neba odoláva pokušeniu, určite podnieti hnev Satana a jeho stúpencov. Nenávisť proti čistým zásadám pravdy i ponižovanie a prenasledovanie jej prívržencov potrvá dovtedy, kým bude na svete hriech a hriešnici. Kristovi nasledovníci na jednej strane a pomocníci satana na strane druhej nemôžu žiť v súlade. Keďže pohoršenie, ktoré vyvoláva kríž, neprestalo, všetci, ktorí chcú žiť pobožne v Kristu Ježišovi, budú prenasledovaní. Satan ustavične nabáda zástupy svojich pomocníkov, aby sa pod jeho vedením usilovali zvíťaziť nad ľuďmi a aby sa napriek božej vláde snažili nastoliť a budovať jeho kráľovstvo. Preto sa pokúšajú oklamať Kristových nasledovníkov a zlákať ich, aby sa zriekli Spasiteľa. Ako ich vodca aj oni svojvoľne a zámerne prekrúcajú a zneužívajú výroky písma. Ako sa Satan snažil obviniť Boha, tak sa aj jeho prívrženci snažia zosmiešniť Boží ľud. Ako nepriateľ, ktorý priviedol Krista na kríž, tak aj bezbožní ľudia sa všemožne snažia odstrániť Kristových nasledovníkov to všetko v náznaku obsahuje už prvé proroctvo. Položím nepriateľstvo medzi teba a ženu, medzi tvoje potomstvo a jej potomstvo. Tak to bude do konca času. Satan mobilizuje všetky svoje sily a brhá sa naplno do boja. Prečo nenaráža na väčší odpor? Prečo sú bojovníci Ježiša Krista takí ochabnutí a ľahostajní? Je to preto, lebo nie sú dostatočne spojení s Kristom a len málo sú ochotní dať sa viesť Duchom Svetým. Hriech sa im nezdá byť taký odporný a hrozný ako ich majstrovi. Nevystupujú proti nemu tak rozhodne a odhodlane, ako to robil Kristus. Neuvedomujú si strašnú ohavnosť a zhubnosť hriechu. Nechápu zákernú moc kniežaťa temnoty. Satan a jeho pustošivé dielo nevzbudzuje v nich dostatočný odpor, lebo nevedia o jeho moci a zlobe, ani o nesmiernom rozsahu boja proti Kristovi a jeho cirkvi. V tom sa mnoho ľudí míli. Nechápu, že ich nepriateľ je mocný vojvodca, ktorý ovláda mysle svojich stúpencov a podľa svojich zákerných plánov obratne bojuje proti Kristovi, len aby ohrozil spásu ľudí. Medzi vyznávačmi Krista, ba priam aj medzi služobníkmi Evanielia, sa len zriedkavo hovorí o satanovi s výnimkou okrajových zmienok skazateľníc. Prehliadajú sa dôkazy jeho sústavnej činnosti aj jeho úspechy. Neberú sa vážne výstražné varovania o jeho klamstvách. Zdá sa, ako by veriaci celkom zabudli, že existuje. Zatiaľ, čo ľudia vôbec netušia, aké lstivé sú jeho zámery, tento bdelý nepriateľ im je stále v petách. Vniká do každej domácnosti, do každej ulice našich miest, do kostolov, parlamentov, do súdnych siení. Všade metie, klame, zvádza, telesne i duševne ničí mužov, ženy a deti, rozdeľuje rodiny, šíri nenávisť, závisť, spory, rozbroje a vraždy. Zdá sa, že kresťanský svet vníma tieto javy tak, ako by boli od Boha a zákonite museli existovať. Satan sa ustavične snaží premôcť Boží ľud tým, že búra priehrady, ktoré delia veriacich od sveta. Do hriechu zviedol aj Izraelcov, keď sa odvážili nadvezovať zakázané spojenie s pohanmi. Podobne zvádza aj dnešných veriacich. V nich Boh tohto veku zatemnil mysle neveriacich, aby nevideli svetlo Evanielia o sláve Krista, ktorý je obrazom Boha. Každý, kto vedome nenasleduje Ježiša Krista, slúži satanovi. Kým v neobrátenom srdci vládne láska k hriechu a zhovieva vás snaha ospravedlňovať ho, obrátené srdce hriech nenávidí a odhodlane mu odporuje. Kresťania sa vyhľadávaním spoločnosti bezbožných a neveriacich ľudí vystavujú zákernému pokušeniu. Satan sa pred nimi skrýva a rôznymi podvodmi im zastiera zrak. Potom nevedia rozpoznať, že im taká spoločnosť môže ublížiť. Medzitým sa stále viac prispôsobujú svetu, a to slovami i skutkami. Ich duchovný zrak čoraz viac slabne. Bdieť a mať sa na pozore. Církev svojou zhovievavosťou k svetským zvyklostiam nevedie svet ku Kristovi, ale pozvoľna splýva so svetom. Bližším stykom s hriechom sa otupuje mravná citlivosť a hriech sa javí menej odporným. Kto sa priatelí so satanovými služobníkmi, čo skoro sa prestane báť aj ich vodcu. Ak sa pri svojich povinnostiach dostaneme do skúšok podobných napríklad Danielovej na dvore kráľa Nebúka Dnecara, môžeme si byť istí, že nás Boh ochráni. Keď sa však pokušeniu vystavujeme sami, skôr či neskôr mu podľahneme. Zvodcovi zvyčajne najlepšie pomáhajú tých, ktorých najmenej podozrievame, že by mohli byť jeho pomocníkmi. Ľudia obdivujú nadaných a vzdelaných jednotlivcov a vážia si ich, ako by nadaním a vzdelaním bolo možné vyvážiť nedostatok úcty k Bohu, alebo ako by to oprávňovalo človeka nárokovať si na božiu priazeň nadanie a vzdelanie sú Božie dary, ale ak majú nahrádzať zbožnosť, potom neprivádzajú človeka bližšie k Bohu, ale odvádzajú ho od Neho a stávajú sa mu kliadbou a osídlom. Ľudia sa často nazdávajú, že všetko, čo sa javí ako zdvorilé, uhladené a ušľachtilé, musí súvisieť s Kristom. Nie to azda väčšieho omilu. Tieto vlastnosti by mali síce zdobiť charakter každého kresťana a mohli by byť aj dobrým svedectvom jeho pravej zbožnosti, treba ich však zasvetiť Bohu, inak môžu človeka zviesť do hriechu. Nejeden vzdelaný človek s vycibraným správaním, ktorý by sa neznížil k niečomu, čo sa všeobecne pokladá za nečestné, môže sa stať úspešným satanovým nástrojom. Zákerná zvodnosť jeho vplyvu a príkladu robí z neho nebezpečnejšieho nepriateľa Kristovho diela, než sú tí, ktorí nedostali primeranú výchovu ani vzdelanie. Šalamún získal obdivuhodne veľkú múdrosť modlitbou a vierou v Boha. Keď sa však odvrátil od zdroja svojej duchovnej sily a začal sa spoliehať len na seba, podľahol pokušeniu a zázračné nadanie, ktoré tento najmúdrejší z kráľov dostal, urobilo z neho zhubný nástroj namierený proti ľuďom. Hoci sa Satan snaží zaslepiť mysle kresťanov, nemali by zabúdať na to, že ich boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežactvám, proti mocnostiam, proti vládcom tohto temného sveta, proti duchom zla v nebesiach. Po stáročia až do dnes zaznieva Božie varovanie. Buďte triezvi, bdejte. Váš protivník diabol obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Oblečte si celú Božiu výzbroj, aby ste mohli obstáť proti úkladom diabla. Porazený Boží nepriateľ robí od Adama až po všetko preto, aby utláčal a ničil. Teraz pripravuje záverečný útok proti pravej cirkvi. Tí, ktorí chcú nasledovať Ježiša Krista, dostanú sa s ním do sporu. Čím vernejšie sa kresťania pridržajú Božích prikázaní, tým viac sa stávajú terčom satanových útokov. Všetci, ktorí usilovne pomáhajú na Božom diele, a snažia sa odhaliť podvod nepriateľa poukázaním na Krista, budú môcť vydať svedectvo, aké vydal apoštol, keď povedal, že slúžia pánovi v pokore ducha, hojnými slzami a pokušeniami. Satan útočil na Krista tými najzvodnejšími a najrafinovanejšími pokušeniami. Pán však jeho útoky odrazil. Bojoval za nás a svojim víťazstvom nám umožnil, aby sme aj my zvíťazili. Spasiteľ dá silu každému, kto o ňu prosí. Satan nemôže premôcť človeka, ak mu ten dobrovoľne nepodlieha. Pokušiteľ nemá moc ovládnuť vôľu alebo donútiť niekoho, aby zhrešil. Satan môže týrať, no nemôže poškvrniť môže tiesniť, ale nemôže zničiť. Kristovo víťazstvo by malo jeho nasledovníkom dodať odvahu, aby smelo bojovali proti hriechu a Satanovi.